Ahoj, v tomto krátkom tutoriáli si povieme o aplikácii AdCoin, ako sa z aplikácie AdCoin odhlásiť a znova sa prihlásiť a prečo je to dôležité. Tak každý na svojom mobilnom zariadení, predpokladám, že už má nainštalovanú aplikáciu AdCoin a nájdete ju samozrejme na svojej ploche vášho telefónu. Takže klikneme na aplikáciu AdCoin, to je vlastne táto červená ikonka so stredom na K. No a vlastne tu sa vám zobrazí dialogové okno aplikácie AdCoin. No a keď sa chceme odhlásiť z aplikácie AdCoin, samozrejme musíme vyvolať menu aplikácie. Menu aplikácie vyvoláme úplne ľahkým spôsobom. Vlastne spodné tlačítko, stredové, hardwareové, vedľa neho naľavo alebo napravo máme šípku naspäť, alebo takéto tri čiaročky, alebo niektorí tam majú také kocočky ako dve na sebe položené. Takže my vlastne zmačkneme tieto buď tri čiarky, alebo tie štvorčeky. A takýmto spôsobom sa nám zobrazí menu aplikácie. Samozrejme, niektoré mobilné zariadenia, ako je napríklad Huawei, potrebujú pridržať vlastne toto tlačítko a potom sa vám zobrazí menu aplikácie. No a samozrejme potrebujeme ísť na tlačítko ďalší, takže klikneme na ďalší a ukáže sa nám ďalšie dialogové okno, kde zvolíme tretiu možnosť, je to logout, to znamená odhlásiť sa. No a takýmto spôsobom sa z aplikácie AdCoin odhlásime. No a naspäť sa prihlásime vlastne štandardným spôsobom, tak ako sa prihlasujeme do svojho Officeu, takže pod svojím usernameom a heslom. Takže ja sa prihlásim. Zadáme heslo a smačkneme pravé tlačítko Login. Takže takýmto spôsobom sa prihlásime do aplikácie AdCoin. Samozrejme je potrebné do aplikácie AdCoin sa prihlásiť každú stredu. Prečo každú stredu? No preto, lebo vlastne firma robí každý týždeň uzávierky a preto je dôležité vždycky po každej uzávierke sa prihlásiť, teda odhlásiť a prihlásiť do aplikácie AdCoin na to, aby vám korektne fungovala. Okrem toho, že sa vám nainštalujú buď nové banery, alebo sa vám určité veci zosynchronizujú v rámci aplikácie AdCoin a vašeho Officeu. Takže pre tých, ktorí chcete, aby vám aplikácia AdCoin korektne fungovala, doporučujem, aby ste vlastne tento úkon každú stredu počas celého dňa, kedykoľvek sa proste odhlásili a prihlásili. Samozrejme pre tých, ktorí sú v programe AdCoin, volací program AdCoin, tak pre nich je to veľmi dôležité, aby samozrejme toto pravidelne robili. Toto dialogové okno, ktoré sa mi tu momentálne zobrazilo, je kvôli tomu, lebo nás upozorňuje aplikácia AdCoin, že na konci júla prechádzame na vnútornú menu coiny a preto je dôležité, pokiaľ máte nejaké peniaze na vašom telefónnom zariadení zarobené, tak treba tieto peniaze do konca júla preniesť do svojho Officeu, aby vám nedošlo k vymazaniu týchto peňazí, takže firma už dáva na to upozornenie, takže tam len potvrdíme OK. No a to je vlastne všetko, akým spôsobom sa do aplikácie, teda akým spôsobom sa z aplikácie AdCoin odhlásiť a akým spôsobom sa prihlásiť. Takže kto chce, aby mu aplikácia AdCoin korektne fungovala, je to potrebné každú stredu počas celého dňa, kedykoľvek budete mať čas sa vlastne odhlásiť a prihlásiť. Samozrejme, nezabudnite byť pripojený na internete, to znamená buď na Wi-Fi, alebo na internete od vášho operátora, ktorý máte vo vašom trebárs paušálnom balíku, ktorý ste si zaplatili. Myslím si, že z mojej strany všetko. Je to ozaj krátky tutoriál, ktorý vám ukázal jednoduchými krokmi, akým spôsobom sa z aplikácie odhlásiť a znova prihlásiť. Ja vám ďakujem a stretneme sa pri ďalšom tutoriáli. Ahoj.